Druhá epištola svätého Jána Prvá kapitola Láskavý prívet istej veriacej sestre, panej i jej deťom Starší, vyvolenej panej i jej deťom, ktorých ja milujem v pravde a nie len ja sám, ale aj všetci, ktorí poznali pravdu, pre pravdu, ktorá zostáva v nás a bude s nami na veky. Nech je s vami milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha Otca a od pána Ježiša Krista, syna Otcovho, v pravde a láske. Veľmi som sa zaradoval, že som našiel z tvojich detí takých, ktorí chodia v pravde, tak ako sme dostali prikázanie od Otca. A teraz ťa prosím, pani, nie ako čo by som ti písal nové prikázanie, ale to, ktoré sme mali od počiatku, aby sme milovali jedni druhých. A toto je tá láska, aby sme chodili podľa jeho prikázaní. To je to prikázanie, ako ste počuli od počiatku, aby ste v nej chodili. Lebo mnohí bludári vyšli do sveta, ktorí nevyznávajú Ježiša Krista prišlého v tele. To je ten bludár a antikrist. Majte na seba pozor, aby sme nestratili toho, čoho sme sa doteraz dopracovali, ale aby sme dostali plnú mzdu. Každý, kto ide ďalej, a nezostáva v učení Kristovom, nemá Boha. Kto zostáva v učení Kristovom, ten má aj otca, aj syna. Ak ide niekto k vám a nenesie toho učenia, nepríjmajte ho do domu ani ho nepozdravujte. Lebo ten, kto ho pozdravuje, účastní sa jeho zlých skutkov. Hoci vám mám mnoho čo písať, nechcel som papierom a černidlom, ale sa nadejem, že prídem k vám a budem hovoriť ústa k ústam, aby bola naša radosť naplnená. Pozdravujú ťa deti tvojej vyvolenej sestry. Amen.